Ahojte, ahojte. Začíname trochu netypicky na námestí, ale ako tak nad tým rozmýšľam, predsa len by som sa odobral do trónnej sály, pretože sa blíži koniec druhej kapitoly a problém na Bald Hilltop a dovtedy by asi bolo najlepšie povýšiť, čo sa len dá. Posledne sme tu skončili tak, že v podstate všetky úlohy sme si prešli. A naozaj som premýšľal aj nad tým, že by sme vyrazili trochu do okolia. Nič to ale nemení na tom, že áno, toto je za rozhovor s Octaviou. Tu na naši dvaja páni majú 10 až 14 dní. Tu na ďalší pán má tiež 14, takže pokojne môžeme Octavii prideliť tiež 14-dňový job a začať 14-dňové povýšenie. Fajn, to sa podarilo. To sa vynikajúco podarilo, čiže určite budeme povyšovať ekonómiu v najbližšom čase. Aj to sa podarilo, to je výborné. A áno, blíži sa prekliatie. Nevieme presne, koľko dní nám do tohoto problému chýba. Tak musíme porozmýšľať, že ako budeme postupovať ďalej. V každom prípade, no a toto je tiež vyriešené, čiže vyzerá to, že prekliatia sú záhadné fenomény, ktorým málo rozumieme a môžu mať na svoje obete devastujúce vplyvy. Odkiaľ pochádzajú, nie je známe. Preto by sme mali mať otvorené oči a študovať všetky ďalšie prekliatia, s ktorými sa stretneme, čo môže zvýšiť naše porozumenie božskej mágii. No, takže to nám až taký výsledok nedalo, až na to, že plus 2 k Divine. Toto sa podarilo, takže Regent bude mať odteraz bonus k riešeniu problémov. A v tú ranu sme skončili. Problém je, že máme tu očakávať návštevu na Bald Hilltope a nevieme kedy. No a ďalej tu máme nejaké veci typu, že pohranie sa s daňami, tak na to máme svojho človeka. Potom tu máme Vlčkov. Ja by som možno Kasila podržal trošku v zálohe a poslal tam Octaviu, aj keď to znamená, že jej budem musieť pridať bodík, aby nemala problém. Teda stále ten problém môže mať, ale s menšou pravdepodobnosťou. The Art of Making Friends. Obchodná karavána sa zastavila v meste a pochádzajú z Andoranu a mali by sme preukázať nejakú pohostinnosť. No tak, koľko máme na to času? 14 dní. Čo na to? Tiež by sme mu radšej pridali, lebo je trošku pozadu chalan. No a máme nejakú návštevu a máme a chce s nami hovoriť
náš Sulík. A mohli by sme ešte Kasila využiť a zapriahnuť, ale to asi počká. A povyšovať nemôžeme, pretože sme veľmi natesno s tým, že možno budeme, teda v priebehu tých dvoch týždňov bude problém na Bald Hilltope, takže nemôžeme to prešvihnúť, musíme byť pripravení tam okamžite ísť. Fajn. Takže ideme si vypočuť toho návštevníka a aj Sulíka. Tak najprv návštevník, Vilas Gunderson. Ošumelý tridsiatník, pokrytý prachom ciest na obnosenom oblečení a jeho topánky už tiež zažili lepšie dni. A hovorí nezvyčajne vysokým hlasom: Vaša milosť, dožadujem sa spravodlivosti. Kriminalita vo vašej krajine je na vzostupe. Za bielého dňa som bol ošulený, okradnutý a ako keby toho nebolo dosť, ponížený. Gang miestnych, nazvime to banditov, ma presvedčil, aby som im uveril. Zistili niečo o tom, čo mám pri sebe a zmizli so všetkými mojimi pokladmi. Poslal som ich na ostrov Candlemere pred nejakým časom a oni proste zmizli, ako keby sa vyparili. Takže Candlemere je nazvaný podľa 10 000 tancujúcich svetielok, ktoré je občas vidieť blízko povrchu vody za mesačného svitu. Jazero je známe pre svoje výrazné farby, ktoré nadobúda od listov, ktoré do neho napadajú. V strede jazera stojí malý ostrov, kopcovitý, nachádzajú sa na ňom ruiny starej veže a podľa miestnych legend pitie z Candlemere v určitom období môže mať dopady na toho, kto z neho pije, ale nie je tu zhoda, že aké sú to následky a v ktorom období. Speckled with willows, osvetlený bludičkami, sranda. Prosím vás, nájdite tých týpkov a vráťte mi môj poklad. Zaplatím vám slušnú sumu, ak týchto zločincov predvediete pred spravodlivosť. Kto si? Willas Gunderson, vaša milosť, som vedec, prieskumník a dobrodruh a expert na poklady a artefakty akéhokoľvek obdobia a kultúry. Jubilost, samozrejme, otvoril si hubu. Koľko titulov pre takého priemerňáka. Willas naň ho pozerá, ako keby si ho len teraz všimol, ale zjavne to len predstiera. Sir Narto, to vy ste tu, aké pekné prekvapenie. Naozaj? Ak si si to nevšimol, tak som tu od začiatku. Alebo od prednášky vo Fore Logos v Absalome
si stratil nielen zvyšok rozumu, ale aj zrak. Vidím, že tvoje spôsoby sa nejako nevylepšujú, odkedy sme sa posledne videli. Našťastie už ťa nepokladám za maják poznania, ktorým si kedysi bol. Môžeš si srandovať ako chceš som nad vecou. Tak to ťa iba zaraďuje, kde si podo mňa, Milas. Takže sa otočil späť na mňa. Povedz mi o tých, kto ťa odžubali. Boli traja a najal som ich, aby vyzdvihli moje veci z ostrova Kandunér. A vyvinula sa z nich partička o Jepsonov. Musíte poznať to miesto. V strede jazera sú ruiny starého chrámu. No a oni zobrali moje peniaze, naskočili do člna a bžum, zmizli. Uplynulo už veľa dní a nedostal som od nich ani jediné slovo správy. A to si hovorili, že paladín a klerik. Môžeš mi o nich viac povedať? Ranger, paladin Irori. Perfect human, takú tu máme. A klerik Netis. Viete toho boha s dvomi tvárami. Ten ma vystrašil od prvého pohľadu. Pretože polovica Netisových služobnícov sú fakt psychoši. Jeden deň s vami súhlasia, druhý deň otočia a zmiznú. A tento skúšal svoje triky aj na mňa. Paladin a klerik, ktorí dobrovoľne akceptovali prácu, to znie divne, ak sa ma na to spýtaš. No viete, vaša milosť, keď som spomenul starý chrám, vymenili si pohľady, ako keby som hovoril niečo o nejakom skrytom poklade. Ja som bol taký blázon. Mal som vedieť, že majú svoju vlastnú agendu. Dobre, vráťme sa k mojim otázkam. Nevyzeráš ako miestny. Prečo si zanechal svoj majetok na tom ostrove v strede Kandumérskeho jazera? No, to viete, to nie sú tak celkom moje veci. Ja som sa iba dozvedel od miestnych o tých ruinách starého chrámu a každý vie, že kde je starý chrám, tam je vždy nejaká nádej nájsť nejaký poklad. Oprav ma, ak sa mýlim, ale ty si myslíš, že nejaké posvetné relikvie z chrámu neznámeho boha ti patria? A to akým právom? Právom nálezcu. Vyhrábal som všetky príbehy o tom chráme, najal som ľudí, povedal som im, kde majú začať hľadať. A nikomu nevznikla žiadna škoda. Aj tak tam nikto nechodí, pretože je problém nájsť dobrovoľníkov, ktorí by boli ochotní ísť navštíviť prekliatý ostrov. Keď zbadal, ako som sa zatváril, tak trochu sa ako zmenil teda to podanie svoje, že počul nejaké chýry. O niečom,
že niekto tam niekomu obetoval čosi a sú tam nejaké svetielka. Prečo je určite nejaké racionálne vysvetlenie. Rovnako ako pre záblesky svetla nad ruinami. A ktorému božstvu bol teda chrám zasvetený? Kto sa stará? Neviem, nepýtal som sa. Všetko, čo som počul od miestnych, že kedysi tam robili nejaké rituály, určené pre nejaké prastaré božstvo. Nejaké rituály, nejaké prastaré božstvo. Tak to naozaj ovládaš detaily. S takým hlbokým poznaním si mohol napísať knihu, úplne opus magnum a nazvať ju nejaká encyklopédia. Niekto tam robil nejaké obete. A predpokladám, že nehovoríš o zvieracích obetiach. Miestni hovorili niečo o tom, že to je prečo je to miesto prekliaté. A o akých duchom podobných svetielkach si to hovoril? Svetielka boli divné, viete? Oni boli jasnejšie ako svetojanské mušky rôznych farieb. Môžete ich vidieť aj z brehu. Cez deň ich veľmi nevidieť, ale v noci ľudia hovoria, že sú to nepokojné duše tých, ktorí na ostrove zahynuli. Nie som si istý, o čom Milas hovorí. Ja by som povedal, že to budú bludičky. Spomínal si záblesky svetla nad ruinami. Videl si ich na vlastné oči, alebo zase si o tom iba počul? Videl som ich prednedávnom na vlastné oči, takmer ma oslepili. Ako keby polka ostrova náhle vybuchla plameňom. Keď to miestni videli, padli na kolená a začali sa modliť. Povedali, že sa starý boh vrátil. Blázni. Kto by čo iné od nich možno očakávať? Hovorí kráľ bláznou. Myslím, že som počul všetko. Dobre, pokúsim sa na to prísť. Vďaka Desne či Desnovi? Desne. Výborne. Nedovolte tým zlodejom zmiznúť s mojim pokladom. A ak sa niečo nové dozviete, dajte mi vedieť. Budem v krčme v centre mesta. Pása. Takže máme úlohu. Na niekoľko dní predpokladám. A došiel aj jubilost. Prebrať dane. Že neviem, ako často chodím do pokladnice, ale on tam chodí dosť často a je tam stále menej a menej peňazí. Zakiaľ nároky panstva proste rastú a musím zdvihnúť dane, či sa to už mojim poddaným bude páčiť alebo nie. A on by ich zdvihol, ale nie príliš. Vraj. Áno, že síce sa nenaplní pokladnica rýchlo, ale budú ma preklínať menej, takže budem na tróne signifikantne dlhšie. Dobre, urob ako myslíš. Dobre. Tú ranu môžeme opäť povyšovať ekonómiu, len ako som povedal, nebudeme na to mať čas. Á, Boken. Ďakujeme za olej. A skús na budúce nejaký lektuár. Výborne. Takže, to by sme mali. No a máme šeftík.
zistiť, čo sa stalo na ostrove na Kandomerskom jazere. Poďme si ešte pozrieť, ako sme, teda čo sa tuto prejaví, nejaké papiere tam ešte preletia, jasné. Takže cestovateľ ma navštívil, plus jednak vzťahom. A bol za mnou aj jubilost, plus jednak ekonomii, fajn, dobre, môže byť. Týmto pádom sme skončili a mali by sme sa vydať k na ostrov v jazere Candlemere. Z toho, čo ten chalanisko spomínal, tak pravdepodobne tam budú nejaké bludičky a podobné zaujímavosti. A bludičky, ako vieme, to je elektrické poškodenie, takže mali by sme zobrať niekoho, kto môže zakúzliť ochranu proti elektrine. Fú, tak myslím, že takých máme len dvoch. Tuná Tristian. Alebo potom, keď nie je Tristian, tak samozrejme Harim. A obaja sú na tom plus minus rovnako, aj čo sa týka počtu kúziel, tak je to v podstate za jedno. A mohli by sme to urobiť tak, že by sme skonvertovali v prípade potreby ochranu pred energiou na liečenie, to nie je problém. A tu na ešte máme, že Resist Energy, to je vhodné doplnkové kúzlo, tak by sme ho tiež mohli použiť. Samozrejme v skupinových verziách, to si ešte tuto musíme overiť. Áno, je to skupinové. Fajn. Tým pádom z nich máme hlavne, alebo z neho máme hlavného ochrancu. A to by mohlo v zásade stačiť. Neviem, či Aid je zrovna najlepšia zábava. Myslím, že to by mohlo stačiť. Naozaj, tu je proste problém, že čo si vybrať z tých kúziel, ktoré sú k dispozícii. Ďalší problém vlastne je, že koho si zobrať. Z toho to vyplýva, že beriem Harima miesto Tristiana, pretože je bodovo trošku pozadu. No a treba sa ísť vyspať, zjavne je po obede. Čo sa týka tohoto, tak v podstate sme v cajku. Myslím, že netreba nič robiť. Sú tu drobnosti, ktoré by sa dali dať do truhlice. Poďme na to. Vyspinkáme sa. Octavia možno bude mať nejaký pseudoproblém. A môžeme vyraziť. Je síce ďalší deň, tak pozrieme, či náhodou niečo je. Je tesne, ale predsa. No, nič také zvláštne sa nedeje. Pohoda lesná. A teraz ide o to, že ako zostavíme našu skupinu. Harima sme už spomenuli. No, poďme na to takto. Tieto dve sa samozrejme hodia pomerne výrazne. Harim, jasne. No a ja by som asi zobral Amiri, aby sme mali nejakú bitkárku. A toto je ťažké, no. Na bludičky tam každá rada dobrá a všetky na nič.
ale možno tu na by som mohol zobrať tohoto pána a keby sa náhodou neosvedčil, tak vždy sa dá začať od posledného saveu. Skúsme to. No, takže 10 hodiniek. Nie. Ale chceme prepojiť toto, lebo to nemáme doteraz prepojené. A ideme na ostrov Kandumer. A sme tam. Dobre, toto vyzerá byť náš čln. Mali by sme možno nejakú formáciu prebudovať. Čiže dopredu... Áno, určite tieto dve. Amiri, nech má tu na toho svojho kanoniera. Chrániť budeme Octaviu. Takto približne. A poďme sa teda pokochať okolím. Čiže je tu nejaká lodička a tu je aha nejaká debna. Tak poďme najprv na tú debnu. Nejaká roba alebo čo? Roba zeme. Dobre, vyzerá to, že tu už nič nie je, tak poďme sa teraz povenovať tomu člnu. Ono je celkom možné, že to vlastne bude ten čln, ktorý tam zanechali tí, čo ich tam ten náš objednávateľ prieskumu poslal. Čln je v dobrom stave a vyzerá, že bol použitý len prednedávnom. Ale pahreba už ochladla. Čo je tu? Ešte je tu hrnčok. A tak nejaký list alebo čo? Asi by sme si ho mali prečítať. A to už je okraj mapy. Fajn. No poďme na ten list. Čiže prišli sme na Sumraku na ostrov, rozhodli sme sa, že strávime noc na brehu a budeme pokračovať na svitaní. Videli sme nejaké svetielka, ktoré sa vznášali nad krovinami. Z nejakého dôvodu sa nepribližovali a držali si svoju vzdialenosť. Zajtra pôjdeme do ruín. Klerik a paladin, ktorí ma najali, aby som ich viedol, odkvecli. Vymieňali si nejaké... Šuškali si niečo o niečom skrytom v týchto ruinách. A stichli vždy, keď som sa priblížil. Prišli sme sem hľadať poklady pre chlapka menom Gunderson, ale títo dvaja vyzerajú, že majú svoje vlastné plány. Menej by ma to štvalo, keby Rismel nebol klerik Netis. Ľudia hovoria, že nálady a metódy jeho nasledovníkom sa menia tak rýchlo, ako ich dvojtvárny boh.
momentálne sa správa pekne, až na neustále vzrušené rečnenie o ruinách. Brit je paladin Iroriho, tak sa spolieham na jeho zmysel pre spravodlivosť. Počuli sme divné reči o jazere Candlemere. Pred pár dňami miestni ľudia videli jasný záblesk svetla nad vežou na ostrove a nikto nevedel objasniť, čím by to mohlo byť. Ďalšia zvláštna vec, ktorú som sám videl. Aha, niekoho tam videl, aj keď všetci si myslia, že ostrov je opustený. A myslel, že ten niekto, kto tam bol, ich videl tiež, pretože zmizol. Budem toho starého pustovníka stopovať, ale nerad by som nechal táborisko nestrážené. Nemôžem si pomôcť, ale ten ostrov je možno naozaj prekliatý, ako miestni hovoria. No dobre. Takže máme nejakú takú predstavu, že ideme do niečoho relatívne nepríjemného. Mohol by som to vyriešiť napríklad požehnaním. Asi bude fakt najlepšie s načarovaným požehnaním behať. Možno aj s tou odolnosťou. Aj. No dobre, takže povedal by som, že takto. Mala by si brnenie načarovať. A toto snáď ešte ustojíme. No, to nebolo zlé. Tak by sme si to tu teraz mali trošku pozrieť. Čiže naozaj sú tu blúdičky, ako som predpokladal. Ale asi by sme sa mali fakt začať chrániť, lebo toto je trochu nebezpečné. Aha, koniec. No už je aj po požehnaní. Definitívne sa mi to prestáva páčiť. What's that? Ah. Čarovná palička drvivého zúfalstva. Mne sa zdá, že kde sú takéto tieto veci, tieto zvitky, že tam niečo je. No nič, poďme na tú ochranu. Myslím, že sa nič nestane, keď použijeme 10 minút to má. A proti elektrine. Tak, a ešte zvyšné poškodenie by mohol týmto. Tak, výborne. No a samozrejme tak. Máme 10 minút, čo je celkom fajn. Moment. Á! Došláka, tak. Dobre, že sme to takto vyriešili, lebo toto nebude moc dobré.
výborne. Možno kým nám trvá ochrana, ešte by sme mohli ísť ďalej. In due time. A tu je dačo a tu je možnosť preniknúť cez húštinu, tam sa asi skôr vrátime. Ďalšia poznámka. Opísal som rastlinu a zranenie, ktoré spôsobuje tak skoro ako som mohol. Dúfam, že v budúcnosti budem schopný ukázať tieto poznámky nejakému druidovi, aby sme sa o tom naučili viac. Mal som si to uvedomiť predtým, ako som išiel do týchto krovísk. Svah bol strmý a bol nebezpečný počas lezenia, tak ako aj bez ďalších komplikácií. Aj keby nás neobťažovali tieto svetielka, stvorenia svetielka. Rizmel sa začal správať divne skoro ráno, ako skutočný blázon. Poslal ma hľadať skrátku krvinám, potom ma odmietol vyliečiť, keď som sa zranil trňmi. Sústavne nás tlačí dopredu, ako keby mal správu od Netisa, samotného Netisa, a ako keby jeho boh čakal na nás vo veži. Chcel som sa otočiť a vykašľať sa na celé zlato, nech si je kde chce, ale Brit ma presvedčil, aby sme sa pohli ďalej. Podľa neho Gunderson nepochopil slovo poklad. Paladin je presvedčený, že poklad, ktorý je naozaj skrytý vo veži, je nejaká bezcenná alebo neoceniteľná magická znalosť, ktorá tu bola zanechaná pradávnymi obyvateľmi ostrova a nie si istý, či sa k tomu dostane bez mojej pomoci. Naozaj nie som presvedčený, že by náš klient mal záujem o nejaké staré zaprášené knihy. Ale tento argument nefunguje na klerika, ktorý uctieva boha mágie a paladina, ktorého boh je boh vedomostí. Nepodarilo sa mu príliš vyliečiť. No dobre, tak poďme ďalej. V podstate tu niekde máme možnosť preniknúť ďalej, ale čo je oveľa zaujímavejšie je, že tu máme ďalšieho takéhoto nepríjemňasa. Výborne. Sem sa vrátime skúmať tie tvory. Proste ešte tu prelezieme, keď sa nám podarí prežiť. Vyzerá to dosť surreálne. Okraj mapy, zjavne. Ouch. War Wisp. No kým sú tu len War Wisps, tak to nie je ešte až také najhoršejšie. Ale tu je tuším Ancient, sakra. Povýšila, to je fajn, ale tu na náš kamarát by mohol dať liečivú šlehu.
a ešte stále nám pretrvávajú ochrany. A tu je mŕtvolka. No, dobre. Tam sa asi bude ešte dať dostať. Aha, to sú nejaké... skalné steny. Ja by som možno hore tak celkom nešiel. Running won't help you! Ale ich je, sakru. Vor, tak to sú všetko také neškodné. Ale tu je Ancient, sakra. Toho Ancienta by som asi skúsil. A treba ďalšiu šlehu. A ešte jednu šlehu. Death comes. To sú prečo zrazu imúnny, však celkom toto doteraz šlo. Bylo něco. A tu je kopec. A ďalšia mŕtvolka. A to by mal byť... Aha. Dobre, ja by som hore nešiel. Ja by som v každom prípade radšej iba... Ancienťák, tak to je zle. Čiže nejaké veľmi účinné liečenie na tohoto. A tu nás slečna by sa mohla obslúžiť sama. Dobre. Aha. I've broken a nail. Takže Octavia zjavne si s tým nepo... A kto? Mne sa podarilo, super. Aha, takže to už je o niečom inom. All according to plan.
Dobre, čiže vyzerá to tak, že máme najhoršie za sebou. Zajko. Follow my lead. A mohli by sme ísť tam k tým výlezom, prielezom, áno, sem. Alebo niekde ešte ďalej, napríklad tuná, kde by sa možno dalo aj utáboriť. Samozrejme, že doliečíme tú náslečnú. Magritium Turinos. Aspoň takto zatiaľ. A môžeme ísť povýšiť Amiri. Tak Amiri vlastne začínala ako barbar, potom sme jej dali toho svätého lovca, alebo ako by sa to dalo pomenovať. A mohli by sme ju ďalej vyvíjať napríklad ešte smerom k Rangerovi. Dostala by bonusy aj proti nejakým obľúbeným nepriateľom. Nie je to úplne originálna idea, ale teda analyzoval som to dlhšiu dobu a celkom sa to dalo. Tak môžeme skúsiť Rangera. Takto. Necháme klasického rangera. Pridáme jej k asi sile. To je taká jej obľúbená zábava. Škoda, že výzdom nemá zrovna vysokú, to by sa dalo nejako. No a mohli by sme pridať no určite k atletike, mobilite. Aj plížiť by sa mohla vedieť. Lore Nature samozrejme musí byť, Perception sa zíde. Čiže všetky tieto jej zaujímavé vlastnosti. Rangeri majú tých svojich obľúbených nepriateľov, tak by sme mohli dať. Toto ma láka, ale myslím, že magické príšery by mohli byť snáď ešte zaujímavejšie. OK. Takže myslím, že v tú ranu sme hotoví. No a pravda je taká, že ešte sme sa nevystrieľali celkom zo zdrojov, tak by sme možno mohli ísť pozrieť ešte ďalej. Takže pozrieme si, čo sme to dostali za správičku. Dirty Travelog je posledná správa, ktorú máme od niektorého z bojovníkov. Vyzerá to byť od Paladina. Čiže je čitateľná posledná strana. Nechali ma vzadu. Prosil som ich, aby zostali. Rismel sa o to vôbec nestaral. Nettis sa k nemu obrátil temnou tvárou, takže klerik je pre nás stratený. Britz slúbil, že sa vráti, ale už je to dlho, odkedy odišiel a odtedy sa neukázal. Dúfam, že Paladin prežil a nejako sa zachránil. Toto sú posledné slova môjho denníka. Rana bolí a nejaká žltá vec z nej vyteká. Nemôžem sa vyšplhať na skalu a dosiahnuť ruiny. A momentálne nie som schopný ani stáť. Moja koža páli a môžem len horko ťažko dýchať. Zahyniem na tomto prekliatom ostrove. A nikto sa nikdy nedozvie, ako som strávil moje posledné hodiny. Nechali ma tu samého, ale nie som sám. Tie prekliaté svetielka, kde sa ku mne približujú. Nemám delírium, prišli ma zabiť. No, takže tak sa povodilo.
danému účastníkovi. A teraz by sme mohli čo? Mohli by sme sa vrátiť túto kúsok. Kde boli tieto veci? Presne. A presekali sme sa. Dobre, teraz by sme sa mohli napríklad schovať všetci. Požehnám. A ideme hore. Aha, tu. Ouč. Tak toto by sme mali veľmi rýchlo vyriešiť. Neviem, či to stačí. Warwisp. No to nie sú veľmi nebezpeční. Potrebujeme sa trochu vyliečiť a môžeme povýšiť aj rega, čo by mohlo pomôcť. Ja by som sa asi príliš nevzdialoval. A ako sme na tom s liečením? Šlehu už nemá, ale má stále toto nižšie liečenie. Na seba. Dobre. Ona sama ešte má niečo. Dobre. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Super, takže to by stačilo. A poďme niekam. Moment, tu je nejaká väža a tu sú nejaké vraj arkánne znalosti treba. A takže zvetraný relief, ktorý zničili čas a počasie, nesie nejaký nápis. Minulosť, prítomnosť, budúcnosť, všetko je v ňom jedno. Je to kľúč a strážca brány, kde sa stretajú sféry. Zaujímavé. Dobre. Takže poďme ďalej. Ja by som ale načaroval asi ďalšie kolo ochrán, čiže Ona Adayana. Dobre. Do veže by som nešiel, ale by som obzrel okolitý terén. Aha, paladin. Mŕtvý bojovník v plnej zbroji s Irohiho svätými symbolmi leží na zemi a bol zapichnutý od chrbta.
Tak to je paladín, jasne. What's that? Aha. Dobre. Dobre, tu sa ďaleko nedostaneme. Ouch. Takto. No dobre, poďme na to. Skúsme. Takto. Výborne. No ja som zabudol povýšiť Rega, ale tak zatiaľ... Aha, čo je to tu? Jedlý mach. Aha, pekné, ťažký štít, nejaký luk, trpasličí štít predkov, môže byť, zatiaľ asi nebudeme meniť, ale môžeme teda dopreskúmavať, doliečiť a asi by som ho mal fakt povýšiť. Takže, poďme na to. 7. level Magusa, určite. Môže nosiť strednú zbroj od tejto sekundy. Tak samozrejme, že atletika, arkána a zvyšok sa uvidí. Možno by sa zišiel aj Weapon Focus, ale napríklad aj taký Outflank by sa zišiel. Čo je celkom milá vlastnosť, pokiaľ má ďalších spojencov, ktorí to ovládajú. Takže, to je milá vlastnosť. No a teraz kúzla. Jedno kúzlo prvého levelu. Tak tam určite touch spells on má, takže korozívny dotyk je super. No a potom kúzla tretieho levelu. Zase ako dotykové kúzla sú fajn. No a potom sú dobre buď také obranné, alebo povzbudivé ako haste, alebo displacement. Displacement je celkom slušná obrana napríklad. Takže haste by sme si možno nechali do zálohy, ale displacement môže byť fajn. Len čo ma na tom vyrušuje, že na to načarovanie tých obrán vždy je veľmi málo času. Vlastne tá výhoda prvej, niekedy aj druhej rany vám odíde. Takže toto sú také tešivé záležitosti a môžeme to takto nechať. A asi by som ešte využil nejaké to doliečenie, len zjavne tu už takmer nikto nič nemá. Takže ideme po takých kúzlach, ktoré už nie sú snáď ani zaujímavé. Hm.
minúta level, no to by mohlo pomôcť. Well. Jej ešte zostáva niečo, ale hej. Magritium Turinos. Dobre. Chalan by ešte mohol štít načarovať. Super. No neviem, asi by sme mali požehnať. Už mám len ja. Dúfam, že mám zvítok. A možno by som mal ich schovať, lebo tu jeden nikdy nevie. Au. Teda tento je v zlom stave, chalan. To bolo dosť zlé. Ale tu sú nejaké artefakty. All according to plan. Koniec. Dobre, no, tady to by som síce asi mohol dovnútra, ale kto vie, tak ideme asi k úchodu. Doliečíme sa a uvidíme, čo ďalej. Fú. Tak ako sme na tom, čo sa týka liečivých a iných zvitkov? Tak máme niečo, čo by mohol tu na pán farár použiť. Že pán farár mohol by sa uraziť. Magritium Turinos. Dobre. Ona Adayana. Výborne. No a teraz ešte by sme mu mohli vrátiť tie lektvaríky. A áno, je tu požehnanie. To sa veľmi zíde. A teda ideme ďalej. That is not far. Aha, Rismel, to je ten klerik. No, tak asi by som skúsil požehnať. A poďme teda na to. Toto asi nedopadne veľmi dobre. Chlapík stojí v strede polorozpadnutej haly, nehýbe sa, oči má zavreté, hlavu naklonenú na stranu, ako keby počúval niečo nepočuteľné.
má na sebe čierno-bielú robu, cez blato a prach vyzerá jeho odev ako keby uniformne sivý. Narušiteľia, ste pripravení umrieť? Kto si? Chlapík na mňa pozerá niekoľko chvíľ a potom zrazu, keď sa prebral, tak zdvihne obočie. Kto som? Och, o chvíľu bude celý svet vedieť moje meno. Dvojtvári Rismel, strážca brán. Mám veľa mien a ty budeš platiť, no nazvime to, že všimné alebo výpalné im všetkým. Vševidiace oko ma sem priviedlo do tejto svätyne mágie. Iní prišli, ale neprežili skúšky. Som jediný, kto počul Netsovo slovo a môže otvoriť brány pre ňo. Vševidiace oko odmení jeho vyvolených. Stanem sa pánom jeho novej éry. Rismelové oči sa zmenili na sklené a tupé, ako pokračoval v rozhovore, a jeho reč sa stala prúdom ťažko zrozumiteľných slov. Ťažko rozlíšiť, čo z toho je pravda a čo fantázia. Ale vyzerá to, že nemá záujem na mňa zaútočiť. Svätyňa, brána do iného sveta, sú tu v týchto ruinách? Ticho, ste príliš slepí na to, aby ste videli, čo vás obklopuje. Netis sám ma sem priviedol, jeho hlas zvoní v mojej hlave, volá ma z portálu. Všetky tieto nápisy, všetky tieto potulné svetlá, len slepý nevidí, že prichádzajú od vševidiaceho oka. Rismelov hlas sa zlomil do sikotu. Tak stráž svoj jazyk. Blíži sa moment, keď otvorím portál a vpustím Netisa do tohoto sveta. Obávaj sa hnevu môjho pána, pretože nebude žiadny únik prerúhačov. Aha, takže veľký Netis je za týmto portálom a aj tak sám veľký boh mágie nedokáže prejsť, to je divné. Ešte jedno slovo, ty hmyz, a uvidíš ho sám. Dobre, predpokladajme, že Netis je naozaj za tým portálom a čaká tam, ale čo presne za portálom? Necítiš to? Samozrejme, že nie. Celá väža nesie známky mágie. Pozri sa okolo seba, nevidíš tie nápisy od najstarších čias? Veriaci vedia, že tu leží portál, tak tu nechali značky ohlasujúce príchod Netisa. Čo tie nápisy hovoria? Tieň spadol cez Rismelovú tvár, pozerá na nápisy. Ja to zistím. Keď on príde, tak určite bude zdieľať so mnou svoju nekonečnú múdrosť. Ja prídem na všetko, na čo budem chcieť. Niektorí hovoria, že toto miesto je prekliaté. Prekliaté? Iba blázni hovoria, že je prekliaté. Naopak, táto väža, tento portál sú ozajstným požehnaním pre tých, ktorí môžu uchopiť ich veľkosť. Ostrov je zamorený blúdičkami, ako si sa cez ne dostal. Blúdičky nezaujíma meso, krmia sa utrpením a strachom. Ostrov je ich plný, odkedy bol tento chrám vysvetený ľudskou krvou. Ale v mojom srdci nie je žiadny strach,
iba radosť, že stretnem môjho boha a majstra. Stačí o tomto mieste? Kde sú ostatní, s ktorými si prišiel? Kto? Aha, ty hovoríš o tých, čo sem prišli so mnou. Už nie sú. Jeden z nich to vzdal na polceste sem, neviem nič o jeho osude. A druhý, úbohé stvorenie, on kecal, ako znalosti musia patriť všetkým, múdrosť má byť zdieľaná, ako treba povedať všetkým o tomto mieste, kecal a kecal, tak som ho umočal. Prišiel som pre poklady tohoto chrámu. Ostalo tu niečo cenné? Niečo cenné? Pred tebou sa nachádza držiteľ všetkého poznania, samotný Netis. Múdrosť vševidiaceho oka má väčšiu hodnotu ako hocičo iné, čo ťa môže napadnúť. Ale pokiaľ hľadáš nejaké drahokamy, zlato a iné bezcenné veci, tak si na zlej adrese. Rysmel nezávisí na tom, či je ostrov prekliatý alebo nie, ale ty nie si celkom v poriadku. Nevieš, čo robíš. Ako sa opovažuješ? Netis ma vedie. A? Takže... ako sme počúvali Rysmela, tak niečo tu zjavne nie je v poriadku. Nie len jeho slova, ale Netis, bláznivý boh mágie, tiež nikdy nehovoril priamo k svojim nasledovníkom. Takže hoci kto, koho Rysmel počuje, nebude Netis. Počúvaj sa, Netis hovorí ku mne, Netis si ma vybral. Vieš, že tvoj boh nestráca svoj čas so smrteľníkmi. Prečo si myslíš, že by hlas v tvojej hlave mal patriť Netisovi? Ja som vyvolený, vždy som to vedel. Našiel som mŕtvolu na ostrove. Je to jeden z tých, o ktorých si hovoril. Umrel vystrašený a trpiaci, preklinajúc tých, ktorí ho nechali umrieť. Ako si zaslúžil takú krutosť? Mori, mali sme sa pre neho vrátiť. Čo som to urobil? Veľký Netis, čo je to za nočnú moru? Aha, takže... sme ho asi presvedčili? Áno. Nie je to on, je to niekto iný. Takže predpokladá, že je tam nejaké stvorenie za tým portálom, keď ho otvorí a tá vec príde do Golarionu a mali by sme ho zničiť pred tým, ako nájde novú korisť a potom tam zostane strážiť, aby ten ostrov už nikoho nestál život. Dobre. Takže začnem rituál. Aha. No, takže ďalší bludičák. Dobre. Tak keď bludičák, tak bludičák. Má ešte čarovné strely? Má. Ale mohla by sa najprv zaštítiť. Tento je zaštítený, čarovnú strelu má. No a on si už bude musieť poradiť. Wow, tak sme to celkom zvládli. Super. Teda s tým, že
flauta Cyprusovej kráľovnej. To je... I've broken a nail. No dobre. Si si istý, že tu chceš zostať? Alebo takto. Čo mi vieš povedať o tomto mieste? Tu sa spájajú dva svety. Hranica je tenká. Tak sa tu zrodil portál. Teraz je uzavretý. Ale zistil som počas rituálu, že je ľahké ho otvoriť. Niekto ho musel použiť a nie zrovna dávno. Môžeš ho uzavrieť? To nie, ale môžem ho strážiť do konca svojich dní. Miestni hovoria, že ostrov je prekliatý. To určite nie. Veža je plná mágie, ale prekliaté... No, pokiaľ zatemnenú mysel voláš prekliatím, tak potom dobre, ale inak nie. Chlapík, ktorý ma sem poslal, hovoril, že sú tu nejaké poklady. Myslím, že sa mýlil. Ďakujem ti, myslím, že viem všetko, čo treba. Si si istý, že tu chceš zostať? To je môj osud. Niekto musí strážiť portál. A nemôžem tu nechať nikoho iného zahynúť. OK, tak čau. Dobre. V podstate... by sme to tu mohli prehľadať. A teda vyžaduje to arkánne znalosti. Uvidíme. As it should be. Hlavne ide o to, že či sú tu ešte nejaké predmety alebo čo. Ale asi nie. No, ale trochu sme sa sekli, pretože keď som išiel opustiť mapu, tak sme našli túto takýto obrázoček. Vždy sa vám oplatí čekovať mapu. A rozhodne sme tu zabudli nejakú truhličku otvoriť. A full plate až 11. Full plate plus 2. No, to sa tiež môže niekomu hodiť konec koncov. Takže. Máme ďalší zaujímavý predmet a môžeme sa vrátiť. K lodi. Otázka znie, že či ideme rovno do hlavného mesta, alebo sa ešte poprechádzame po okolí. A na túto otázku je ťažké odpovedať, pretože vlastne nevieme, čo nás čaká, či nie sme schopní niečo urobiť efektívnejšie. Takže skúsime, uvidíme. Týmto pádom sme s ostrovom skončili. No poďme domov. Samozrejme je otázka, či by sa neoplatilo ísť aj niekde inde. Mám taký jeden nápad, o ktorom viem, že funguje, pretože ako som spomínal, tak nahraných mám už takmer 300 hodín a je to tým, že občas skúšam, že čo je možné urobiť, aby to malo hlavu a petu. Takže viem o nejakých veciach, čo by sa dali ešte spraviť, ale tentokrát proste by som sa vrátil domov. V podstate mali by to stihnúť len tak na prahu únavy, bez toho, aby sme museli v teréne spať. A predsa len je lepšie vyspať sa doma za 8 hodín, ako
strátiť celé dni niekde in the middle of nowhere. A mali by sme ísť do krčmy. A to samozrejme z jednoduchého dôvodu, že nás tam čaká samotný zadávateľ úlohy. Tu je. Navštívil som prekliatý ostrov. Roja sa tam príšery, Ranger a Paladin sú mŕtvi a klerik Netisa tam zostal v dobrovoľnom vyhnanstve. A ruiny sú úplne prázdne, bez akýchkoľvek pokladov. No, inak toto nie je tak celkom pravda, však niečo sme tam predsa len našli. Aj keď samozrejme asi nie je to, čo si Gunderson predstavoval. Niekoľko momentov je Vilas ticho, snaží sa usporiadať si v hlave, čo som povedal, a zrazu sa objíme, ako keby ho náhle preskočil chlad. To znamená, to znamená, že prekliatie naozaj existuje, je to tak? No a teraz tu máme niekoľko možností, čiže môžeme mu nahovoriť, že existuje, povedať mu pravdu, že v princípe nie. Potom môžeme mu dať chaotickú reakciu a potom ho môžeme skúsiť, môžeme mu povedať, že sa nestaráme. To sú všetko kvázi, že morálne voľby, hej. A tu je problém, že toto by možno mohlo byť zaujímavé, ale prakticky nemáme šancu to DCčko hodiť. Lebo by sme museli hodiť 28 minus 9, minimálne 19 na 20 stennej kocke. Takže si to viete spočítať. Samozrejme, keď sa vám chce hádzať, save load, môžete sa do toho pustiť. Takže, čo sa mňa týka, ja by som mu najradšej povedal, že tam naozaj žiadne prekliatie nie je. A druhá voľba je, viete, že ja mám presvedčenie chaotic good. A potreboval by som práve tú chaotickú zložku trošku posilniť. A naviac, toto sa vám ráta do jedného badgeu, ako som zistil. To je tuším They Call Me Unpredictable. Tak, to je ako druhá možnosť. Tak skúsime. Chcel by som časom všetky tie odznaky odomknúť, takže nie je to síce úplne podľa mňa, ja by som proste povedal pravdu, ale tentokrát kvôli odznaku zavriem nad tým oko a poviem mu, či prekliatie existuje alebo nie. Tak budeš teraz rozprávať kadejaké nezmysly o osude a prekliatí? Svet je plný divných vecí a hľadať v ňom nejakú logiku a konzistentnosť je strata času. Ľudia proste urobia, čo sa im chce. Nejakí ľudia obetujú obete na oltári, iní hľadajú poklady v ruinách a iní proste ostanú unavení a znechutení po počúvaní nejakého nudného idiota. Takže poďme sa rozprávať o niečom zaujímavejšom, napríklad o odmene za moju robotu. Áno. No, zjavne som mu uľahodil. Naozaj si to myslíš? Tvoje slova sú balzam pre moju dušu.
každý kecá o záväzkoch a sľuboch a pravda je, každý môže kľudne urobiť, čo sa mu chce. Tu je tvoja odmena, môj pane. A toto, vytiahol balíček z vrecka, je malý darček od spriaznenej duše. Je to naozajstná rarita, stretnúť takú múdru osobu, ako si ty. Toto som našiel. Dobre, miesto nie je dôležité, myslím, že sa ti môže hodiť. Fajn, takže 1500 zlatých a nejaký prsteň. Milas sa rozhliada, kľapkajúci vrecká. Vyzerá to, že s týmto ostrovom som nemal šťastie a ani žiadny zisk, takže by som sa mal posunúť ďalej na východ. Ľudia hovoria, že Tours of Levenis má kopu miest, ktoré môžu zvedaví duchovia prehľadať a nájsť tam niečo, čo má nejakú hodnotu. Takže v poriadku, ak sa nestaráš, ak už nemáš nič ďalšie, tak sa budem venovať chlastu. Tours of Levenis je nejaké horstvo. A teda, že kde si na východe? Dobre. Čau. A máme to za sebou. Super. Takže určite sme si pomohli. A mohli by sme ísť povedzme popredať, čo máme. Koľko je hodín? 8:30 ráno. Verdel, ukáž, čo máš. No, takže. Takéto veci by sa nemali predávať. Ale napríklad niektoré z týchto čarovných paličiek by sa možno aj dali. No, tak predajme také tie klasické veci ako drahokamy. Lúk. Čo tam ešte máme? Toto nám dal. No, neviem, či aj to nepredáme. Ale tak zatiaľ takto. A teraz by sme sa mohli pozrieť, komu sa čo hodí. No, ja by som mohol možno tiež trošku vylepšiť zbroj časom, ale jemu sa hodí nejaká stredná namiesto tej ľahkej. A ja si myslím, že nejakú strednú zbroj aj máme v sklade namiesto tejto. Takže to si potom pozrieme ďalej. Trpoš má plus jednotkovú zbroj a my sme našli teraz plus dvojkovú. Tu je. Jasne, tak tiež by sme mohli predať. No a potom sú tu tie ochranné prstene všelijaké. Má. Nemá, ale mohol by mať. Má, takže pomôže mu to.
Hej. A niečo takéto by sa v podstate hodilo aj napríklad Amiri. Dobre, čiže teraz ten si našiel svoje uplatnenie, napriek tomu, že som v tom zrovna nedúfal. Brnenie si našlo uplatnenie, takže poďme ešte predať tie dve brnenia. To sú slušné tisíce. A tu sú ďalšie šutríky. Tak. No. A ešte toto. Nejaké Cold Iron zbrane by sa nám aj hodili. Na výliakov a výly. Len problém je, že nie je to vhodné pre každého, to čo tam máme, takže napríklad s tým dlhým mečom by mohol tak ja alebo Ekundrajo pracovať a tak, takže je to zložité. OK, takže predáme. Hasuf má nejaké Cold Iron zbrane? Myslím, že nemá. Veru, že. Veru, že nie. OK. No a ideme do trónnej miestnosti. All according to plan. Kde sa môžeme rovno zastaviť u Storytellera, pretože máme nejaké artefakty. I tire. Veríme. Takže mám nejaké relikvie. Takže najprv samozrejme token Driády. A teraz niektoré z piatich vecí stále miznú. Aha, to je tá flauta Cyprusovej kráľovnej, či ako sa to volá. OK, takže čau. No a prv ako pôjdeme ďalej, tak ideme sa pohrať so zásobami. Čiže takto. Toto sú tie veci Cyprusovej kráľovnej. Dve zatiaľ máme a máme tu flautu. Áno. Čiže 3 z 5. A môžeme to takto trošku pošachovať. Toto je stredná zbroj pre Rega. A ešte by sme mohli. No. Samozrejme štít, asi teraz nikto nepotrebuje. Dobre, myslím, že sme skončili. Akurát tie dokumenty niektoré by sme snáď ešte mohli vyložiť. Ktoré aj tak nemajú veľkú cenu, alebo rovno žiadnu.
žiaľ niekedy nevieme, že či niektoré z nich treba, napríklad také veci, čo už netreba, by mohli po prečítaní zmiznúť, to je zas taký nenaplnený sníček o užívateľskom rozhraní. Myslím, že môžeme ponechať veci tak, ako sú. No a keďže tu na náš kamarát čerstvo ovláda strednú zbroj, tak mu strednú zbroj aj dáme. No a túto robu, ktorá takmer nič neváži, by mohla dostať nejaká vhodná kúzelnícka postava. Rozmýšľam, že to je skôr pre kúzelníka ako pre čokoľvek iné. Ale robu by mohol napríklad nosiť tu na kolega, lebo ten vlastne nemá ako keby nič, tak nech má aspoň dačo. Aj keď pravdepodobne mu bude na nič, pretože on kyslé kúzla nepoužíva. A časom uvidíme, komu ju posunieme. Proste bude nám slúžiť ako chodiaca pokladnička, chalan. Dobre, tým sme skončili. Keď sa pozrieme, čo nás čaká a neminie, tak ešte máme tu na 8 a 12 dní do skončenia ich jobov. A nič nové v zásade. Keďže sa nám blíži problém s Bald Hilltopom, tak Kasila ako vojaka budeme potrebovať. Nemali by sme mu nič dávať. Takže zatiaľ ostávame pri tom. No a poďme sa vyspať. Vezmeme si k tomu Octaviu. Jojo, no a samozrejme musíme sa vyspať a pokračovať budeme na budúce.